bolo skutočné peklo. Baki. Áno. Baki. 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 V priebehu pár sekúnd sa dom zrútil Kde dole. si? Kde si? Myron Dillon sa už bezradne prizerala, ako jej niekoľko rokov spomienok mizne pred očami. Baki. Všetko, čo som nadobudla za 35 rokov, skončilo tam dole. To pravde. Vďaka Bohu nikto netuší o tejto ničivej katastrofe oči. Ale tieto zábery Baki. sú väčšinou pripomienkou toho, Baki, že no. silou prírody neexistuje Baki. bezpečný útok. Baki. No. Nôťa má. Napätá situácia s svetelným prahom môže kedykoľvek ukončiť. Pozostrík, ktorého vidíte v slnečných okuliaroch, práve ušiel z miestneho súdu. Baki. Do rúk sa mu nejako dostal granát. Dvoch zamestnancov súdu vzal ako rukojemníkov a zviazali po vratách.